No, Octavia. Mrznúť už nebude, hej. Takže môžeme zapnúť sklopenie, ale to nie je to podstatné, čo som chcel nahrať. Teraz som si všimol jednu funkciu. Teraz je zhasnuté vnútorné osvetlenie, teraz je zasvietené naplno. A keď sa podrží toto tlačidlo, čo to je ako? Počkať. Tak, teraz je zhasnuté. Zase to žije svojím životom. No. Teraz je zhasnuté. Teraz je zasvietené naplno. A keď ho podržím, tak začne stmievať. A dá sa akože zotmeť, ale očividne to má aj nejaké špeciálne svetelné efekty. Ja nerobím nič, v jednej ruke mám mobil, druhá je voľná. Tak, už som to pojebal.